jednu z najstarších organizácií v Žarnovici majú rybári. Rybársky klub pre Žarnovicu a okolie vznikol pred 100 rokmi a boli v ňom organizovaní rybári od Rudna nad Hronom po dnešný Žiar nad Hronom. V súčasnosti je to miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu, má okolo 500 členov a obhospodaruje niemalý počet revírov s tečúcou a stojacou vodou. Členovia organizácie v nich vykonávajú hospodársku činnosť, ktorá spočíva v brigádovaní a zarybňovaní a okrem toho aj športovú činnosť. Neviem, či viete, že jeden z miestnych rybárov, Ľuboš Krupička, bol v roku 2009 nominovaný do Družstva Slovenska na majstrovstvá sveta v Holandsku v love rýb udicov v kategórii plávaná. Slovensko majstrovstvá v konkurencii 38 krajín vyhralo pred Francúzskom, Belgickom, Anglickom a Ruskom. V roku 2015 sa súťaž s podobnými predpismi konala aj v Žarnovici ako majstrovstvá Slovenska v kategóriách do 14, 18 a 23 rokov. V dnešnej relácii vás zavedieme na jedno z tradičných podujatí, ktoré sa uskutočnilo v roku 2010. Pohodlne sa usaďte a zachovajte kľud, aby ste rybárom neodplašili úlovky. Počúvajte, banda, dajte tie kýble všetko tuto nákopu. Nákopu do auta ideme. No tak ešte poslednú cenu, prosím vás. Bude toľko trpezlivý hospodár. 0,52.
nikoho. Rieky, prípite na riekom Pustí, na 2.5.2010 sa zúčastnilo celkom 132 súťažiacich. Bodovalo 49 prípitárov. Počet ulovených kaprov 106, z toho bolo prihlásených 17 kusov kapra. Na štvrtom mieste sa umiestnil výhľadský Zdeno, Nová Bajna, 5 kusov kapra, počet bodov 247. Na tretom mieste sa umiestnil, poviem to tak familiárne, Čuka. Čuka, jadu! Žarnovica, 9 kusov kapra, 332 bodov. Gratulujem. Počúvaj ma, ty. Obsadili Šiška Ivan, Kovanská Bystrica, 11 kusov kapra, 531 bodov. Tu je navíjak. Gratulujem. Kamarádi, hovedo. Prvé miesto, Podolinský Peter, Kovanská Bystrica, 14 kusov kapra, 677 bodov. A 60 ti ušlo? Samozrejme, súťažný poriadok nám umožňujú doktor Kukolík Ladislav Žiarna dronom, ktorý ulovil 58 cm kapra a rozdiel bol v tom, že máme ešte jedného takého výhercu s 50 cm kaprom, ale o poradí rozhodol väčší počet ulovených rýb. Pán doktor ulovil 4 kusy, takže gratulujem. Putovný pohár, ktorý potom treba vrátiť o rok. Áno, dobre. A k tomu patrí ešte táto cena, tento prehrávač. Ďakujeme za účasť. Pri tradičných športovo-spoločenských akciách, ktoré miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu v Žarnovici usporadúva každoročne, začníme od konca. Obyčajne v poslednú augustovú nedeľu do poludnia sa pri Rybárskom dome na Partizánskej ulici koná pre verejnosť a hlavne pre deti lov a pečenie pstruha dúhového. Pri príležitosti Medzinárodného dňa detí sa od roku 2008 konajú zase rybárske preteky detí na rybníku vo Voznici. My sme prostredníctvom filmového záznamu zavítali k rybníku, respektíve k vodnej nádrži v Reviskom podzámčí. V nedeľu 2. mája 2010 tam boli rybárske preteky, aké sa tam v tom čase konajú rok čo rok. V troch kategóriách sa do nich zapojilo 132 dospelých a 37 detí do 10 a nad 10 rokov. Dospelí museli za 4 hodiny uloviť kapra nad 40 cm a počítala sa celková dĺžka ulovených kaprov. Hlavnou cenou za najväčšieho kapra bol putovný pohár miestnej organizácie. Súťaž v detských kategóriách trvala 2 hodiny. Za kapra bol bod za 1 cm dĺžky a 2 body za každú ďalšiu rybku. Výsledky vyhlásil vtedajší hospodár miestnej organizácie magister Ondrej Karnas a ceny odovzdal predseda Ján Krupička. Súčasťou podujatia bola hodnotná tombola. V ponuke boli ďalej pečené ryby, guláš a aj to, čo k tomu patrí.
to. To je naše. Bolo sa tu! Aj s telefónom! Aj s telefónom! Aj s telefónom! Späť aj s všetkým! Si nevie, tady má to... Počet súťažiacich 37, z toho prvá kategória do 10 rokov 17 súťažiacich. V tejto kategórii bodovalo celkom 16 pretekárov, čiže skoro každý chytil nejakú tú rybku. V druhej kategórii 20 pretekárov, bodovalo tiež 19, jeden nebodoval, možno zaprešalo, tak odišiel. A v tejto kategórii bol chytený aj kapor. Jeden kapor, to znamená potles, chytil kapra. No. No. Vyhodnotíme teraz tú najmladšiu kategóriu do 10 rokov. 88 rýb, 176 bodov. Potles. Filip! Neboj sa! Čo sa stane? Sneží? Druhé miesto. Aleš? Prosím. Aleš? Našlo sa to. Je tu Aleš nejaký? Šev? Ševčík, Aleš! Aleško, Ševčík! Aleško! Super! Gratulujem! Ulovím 100 kusov rýb, 200 bodov. Poď si zobrať, ale. No, poď. Gratulujeme. Akú veľkú pačku. No. Starší. Na treťom mieste Jakub. Prvého. To by som si bol nechal ako bombónik. Hej. Patrik. Patrik je tu. Žarnovica, reprezentant. 150 kusov, 300 bodov. Gratulujem. Oj. Počkaj, dostaj sa mi ešte. Gratulujem. Odnesieš. No, tretie miesto. Jakub Navarka. Nová Baňa. Gratulujem. Krmiť ryby. Druhé miesto, Ivan Hajnovič, Žarnovica, 150 kusov, 300 bodov. Ja. Ďalší reprezentant. Gratulujem. No a chlapci boli zahambení na prvom mieste. Andrea je tu. Žarnovica, 203 kusov, 406 bodov. Najviac. Gratulujem. Ako 306, keď mal 200 tak 300, nie? 300. Ale 406 som povedal, tak nevykrikuj, no. 304 podobne. Povedz. Hrávaš, popol. No.